Je to ďalší diel série Turecký zjetín. Začínam novú kapitolu menom Zápor alebo Negácia. Dostávame sa k zaujímavej časti turečtiny a tou časťou zaujímavou je negácia. Negácia sa podobá vďaka koncovke na otázku. Takže zatiaľ čo otázka, tam používame tú opytovaciu časticu, ktorá sa riadí štvorcesnou harmóniou. Zapisujeme to teda nie malé m a ačko, ale malé m a veľké i. To je štvorcesná. Pri negácii sa používa dvojcesná harmónia a tá koncovka sa pridáva pred časovaciu koncovku. Máme príklad. Jamur, jamior. Neprší. Zápor je to M-ko. Iba M-ko. Pretože koncovka je ior. A tu máme aj otázku. Zápor aj otázku. Tu máme zápor a tu máme opytovaciu časticu. Jamur, jamior mu. Bahčeje, gelmiorum. Veď tu máme M. Neprichádzam do záhrady. Bis parkaja gitmior mujus. Opäť tu máme M ako zápor a tu máme opytovaciu časticu aj s koncovkou. Ne seliorsun, čo hovoríš? Tu nie je žiadna opytovacia častica, pretože tu máme čo. No a tu to máme podrobne. Takže robiť japmak, kmen je jap. Negácia, koncovka pri časovaní a ide o prvú osobu, tak ešte koncovka um. Jap miorum, keď to dáme dokopy. Teraz ďalší príklad, neplatíš. Kmeň, negácia, koncovka, ktorá sa používa v tom prítomnom priebehovom čase a osobná koncovka sunus. Ede mior sunus. No a tu máme aj negáciu, aj opytovanie a koncovku. Takže iri mior mujus znamená nekráčame. A toto je vlastne rozkaz Jiri, kráčaj a na to mám pripravené video, ktorým túto lekciu vlastne aj ukončím. To sa mi ešte nestalo, že by bolo video úplne na konci. Jiri!